Dámy a kokotí, najviac na piču, klip 2005, nie, sral to koko, fejkovi kovi, doma mám kúpel, potrebujem kúpel, potrebujem antidepresíva, celá si nahnevaný, do grca sa zvela, expar, fetujem, efekt to je fakt super. No kde ty si? Kokoci. Ráno som zase honil siek dátel. No nachytal ma pán Kotleba. Tak čo mám robiť? Yeah! Zajtra idem do krčmy. Ja fakt dúfam, že budem mám opicu. Idem ich tam rozbíriť, riadne udrem si. Ja im dám politiku. To ako fakt nemyslíte vážne. Vyjebaná vláda. A vy sa tunak budete cez víkend flákať a vy popíjať si, hej? Dušan, došel volado. No. Však ten, ktorého som včera prichytil, si honí to piči. Počúvaj ma. A ja to teraz ako nemyslím zle, ale je to pravda. Are you fucking gay? Za tých 5 rokov, čo tu nak honíš a bliakaš po nás, už si mohol mať dávno hotovo. Jebem na to. A few moments later.